Aj dnes sme si pre vás, milí diváci, pripravili prehľad najzaujímavejších udalostí, ktoré sa v našom meste udiali. Sme radi, že ste sa rozhodli s nami stráviť aj dnešný večer. Prajem vám príjemné sledovanie. Študenti sa stretli na svojom prvom vážnom plese. Rožňavský zimný štadión zaplnili masky. Konal sa tam karneval. Divadlo z Levíc zaujalo v obchodno-kultúrnom centre tých najmenších divákov. Z dievčat sa stali nádherné dámy. Chlapcov zasa obleky premenili na elegantných pánov. Aj takto to vyzeralo na študentskom plese, ktorý pre stredoškolákov zorganizovalo Centrum voľného času. Sála mestského úradu praskala vo švíkoch, keďže na plese sa zišlo viac ako 150 ľudí. Poďte sa teraz spolu s nami pozrieť, ako to tam vyzeralo. Študenti na ples prichádzali tak, ako sa patrí, a teda v pároch. Ples sa ničím nelíšil od klasických plesov, až na to, že bol výlučne pre študentov. Je určený pre všetkých stredoškolákov z Rožňavy aj z blízkeho okolia. Študenti si zabezpečili aj moderátora, ktorý ich celým večerom sprevádzal. Práve on ples aj otvoril. Vítam vás všetkých na 11. ročníku študentského plesu. Veľký potlesk za to, že 11. ročník, hej, to už je dosť. Moje meno je Chio a budem vás prevádzať dnešným programom. Ako prvá dostala slovo predsedníčka školského parlamentu. Dúfam, že sa budete baviť a dnešný večer si spoločne užijeme. Ďakujem pekne za slovo. Prvý tanec plesu venovali študenti pani riaditeľke a zamestnancom Centra voľného času, ktorí pre nich tento ples pripravili. Program pokračoval krásnym spevom. V programe účinkovali samotní študenti, ktorí sa plesu aj zúčastnili. A tak ako na každom správnom plese, ani tu nemohli v programe chýbať spoločenské tance. Študenti mohli vidieť tancovať nie len svojich rovesníkov, ale aj ich mladších kamarátov. Pestrý program ukončili folkloristi, ktorí to na tanečnom parkete skutočne rozbalili. Pár krokov sa aspoň pre tento večer od nich mohli naučiť všetci študenti. To však nebolo všetko, čo na študentov počas plesu čakalo. Je zabezpečený bohatý program, bohatá tombola. Študenti sa môžu tešiť na kopec zábavy, kopec dobrej nálady, kopec hudby a hlavne smiechu, všetkého, čo k tomu patrí. A tak to aj skutočne bolo. Študenti sa zabávali až do skorých raných hodín a svoj ples si do síta užili. Je to pravda, že taký vážnejší ples, pretože stredoškoláci aj študenti sa môžu stretávať každý piatok, sobotu na diskotékach, ale toto je taká vážna akcia, kde sa z mladých ľudí stávajú kvázi takí malí dospelí. Bosorky, hokejisti, ale aj čerti či anielikovia. Aj takéto masky si vyrobili detičky na karneval na ľade, ktorý pre nich na zimnom štadióne zorganizovalo Centrum voľného času. Na klzisku sa zišlo približne 100 ľudí a nálada tu bola skutočne fantastická.
Centrum voľného času v Rožňave organizuje ako každý rok karneval na ľade, ktoré je hlavne pre deti, ale takisto sa môžu zapojiť aj dospelí. V maskách teda prišlo aj niekoľko rodičov, ktorí sa so svojimi ratolestiami na ľade zabávali. Účasť detí bola vysoká, a to aj napriek jarným prázdninám a chrípkovej sezóne. Deti prišlo okolo 80, čiže necel 100 ľudí. Čakali sme trošku viac, ale rodičia nám povedali, že veľa detí je momentálne chorých alebo išli niekde na výlet, keďže sú prázdniny. Zamestnanci Centra voľného času si pre deti pripravili aj pestrý program. Nechýbali tu súťaže pre malých korčuliarov a tých, ktorí na korčuliach stáť veľmi nevedeli. To aj naučili. Pre deti sú súťaže pripravené nejak klasický slalom alebo nejaké vlastne skôr súťaže v korčulovaní a v nejakej šikovnosti, obratnosti a takýchto. Masky boli naozaj kreatívne. Od hokejistov cez čertov, bosorky či anielov. Väčšinu z nich si deti vyrobili v centre voľného času sami, výnimočne pre túto akciu. Niektoré deti si masky vyrobili sami v centre voľného času alebo doma a niektoré deti si aj priniesli vlastné alebo niekde si zakúpili, ale väčšina detí si vyrábala masky sama. Karneval na ľade organizuje Centrum voľného času pre deti každý rok. A keďže ide o jediný karneval na Klzisku v rámci sezóny, deti sa tejto akcie nevedia dočkať. Tešia sa na toto podujatie, už mi hovorili predtým, že kedy bude ten karneval na ľade, že sa na to tešia ako každý rok, takže je to veľmi dobrá atmosféra. Deti strávili na ľade časť popoludnia, pripravené pre nich bolo aj malé občerstvenie. Atmosféra, ktorá tu vládla, bola naozaj vynikajúca a deti sa už teraz tešia na ďalší ročník karnevalu na ľade. Nálada je výborná, deti sa veľmi zabávajú. Rožňavskými ulicami bude premávať nový autobus. Ten bude určený výlučne pre mestskú hromadnú dopravu. Problém nastúpiť už nebudú mať ani mamičky s kočíkmi či vozíčkari, keďže autobus okrem iného disponuje aj malou plošinou. Malých rožňavských divákov opäť zaujala rozprávka. Tentoraz si mohli v priestoroch obchodno-kultúrneho centra vychutnať príbeh rytiera v podaní Teáter komika z Levíc. Herci deti opäť nielen pobavili, ale čosi ich aj naučili. Príbeh rytiera je najnovším predstavením z dielne Teáter komika. Ide o jarmočné divadlo o rytierovi, ktorý hľadá jednu z najdôležitejších vecí, a teda ľudské šťastie. Ľudia, ľudkovia, joj, pristúpte len bližšie, alebo teda posadajte si, pretože dnes uvidíte, čo ste jak živne počuli a budete počuť, čo ste jak živne videli. Potulní komedianti prišli medzi vás, čo za príbytok vaše srdiečka majú a nasýťa sa len úsmevom z vašich tvári. Joj, ale pozri, ja tu pani ako sa tvára. Rytier prechádza horami dolami, až príde na hrad, kde býva prekrásna princezná. Tá si ho však všimne až potom, keď si ju rytier dokáže získať nielen svojou chytrosťou, ale aj chrabrosťou a odvahou v rytierskom turnaji. Na známosť sa všetkým dáva táto krásna kráľovská správa, že
kráľ svoju princeznu dáva nejakému rytierovi a teda jej ruku, tak. Detičky teda s údivom sledovali, či rytier svoje šťastie aj skutočne nájde. To sa si defekt asi. Hej, hej, to ale to nebolo všetko, ľudia. On vám išiel v takom teple. No neskutočné, ľudia. Normálne sa mu z očí prášilo, nechty sa mu potili. Herci z divadla Teater Komika putujú so svojím divadlom, ktoré si vedú na drevenej rikši z mesta do mesta. Navštevujú aj rôzne hradné hry, jarmoky či rytierske slávnosti. Decka, 3, 2, 1... Predstavení si zahrali dvaja herci. Tí však divákov ohúrili nie len žonglérstvom, ale aj ľahkou akrobáciou a hlavne vtipom. Ľudia dobrí, pozrite, čo mi spravila tá sliepka nezdarná. No ale teraz to bude musieť teda vyriešiť. Ja, kosti, držte mi palce, aby som vedela sa vysporiadať s týmito piatimi vajíčkami. Držite palce. Hej. Môžem ísť na to? Hej. Držte. No už to je lepšie, už som to zvládla, skvelé, vieš to, sliepka, poď nazad, ja, Borína, ja, a jedno ja. Mi označ, dobre? Deti sa na predstavení bavili a s hercami spolupracovali. Bolo jasne viditeľné, že príbeh o rytierovi si srdiečka malých divákov skutočne získal. Priprav sa, ideme, pozor. Super, pozor, papi, ideš, papi? Chlapi? Prosím, prosím ťa, teba. Ukážem na teba, ty sa predstavíš a povieš, milujem ťa. Dobre, skúška, počkaj, už ide, bacha, papi, ideš. Ale hlasnejšie, ženy, sa čo mám nedelať, či čo? Pozor, chlapi, vidíš to? Čo nové pre vás pripravilo Mestské divadlo Actores v tejto sezóne, už prezradí herec Robert Kobezda. Čo týka marca, hneď začneme folklórom. 6. marca v rámci gala večera folklórneho súboru Železiar z Košíc sa prenesieme do regiónu Gemer v ich gala večeri a v ich celovečernom programe o tancoch, hudbe z oblasti Gemera. Potom je na programe komédia, kde 11. marca privítame komédiu Aj muži majú svoje dni, hlavnej úlohe napríklad s Branislavom Deákom. 21. marca pozývam na naše predstavenie na broadwayský kriminálny hit Dni v daždi, skutočný príbeh o dvoch policajtoch. Apríl začneme premiérou. 2. apríla chystáme nový broadwayský hit pod názvom komédiu Totálny nezmysel. Získali sme ďalšie autorské práva na už v tretí poradí broadwayský hit, kde ide o čisto mužskú záležitosť, to znamená komédiu troch chlapov, skvelú Totálny nezmysel. Naozaj o totálnom nezmysle to aj bude. Potom samozrejme pozývam divákov na iný žáner a bude to hudobný žáner na Fragile. Trošku v takom netradičnom ponímaní totiž uvedie hudbu Queen počas svojho koncertného vystúpenia pod názvom Fragile Queen Symphony. Hosťom bude vlastne kapela, kde na bicích napríklad bude hrať Martin Valihora. Takže skvelý koncert, ktorý za 2 dni vypredal 2 koncerty v Bratislave. Skvelé. Potom pozývam srdečne v máji na komédiu Ach Julia v hlavnej úlohe s Petrom Marcinom. To pozadie toho názvu Ach Julia je jasné, že budeme hovoriť o Shakespeareovi, ale v trošku také netradičnej forme. Takže kto nevidel Petra Marcina u nás na javisku v komédii, nech sa páči, má tú možnosť 6. mája o 7. hodine večer. No a maj ukončíme skvelým muzikálom na motívy hudby a piesni Mira Žbírku pod názvom Atlantída. Je to nový muzikál v režii Jana Ďurovčíka a sme nesmierne radi, že na tom slovenskom turné ich môžeme privítať 28. mája o 7. hodine na našom javisku. To znamená, priaznivci nemusia cestovať do Bratislavy, ale vedia si to vychutnať tu u nás v divadle.
No priaznivci Radošinského naivného divadla sa majú na čo tešiť, pretože v júni ich privítame s novou komédiou Láskanie a bude to 23. júna. Stanislav Štepka práve teraz dopisuje túto komédiu, ktorá bude mať v marci premiéru v Bratislave a my sme radi, že 23. júna ju opäť uvedieme na našom domácom javisku. Z našej ponuky je naozaj čo vyberať. Bližšie informácie nájdete na našej facebookovskej stránke Aktores Slovakia alebo na našej internetovej stránke a to je www.aktores.sk, takže srdečne všetkých divákov do nášho divadla pozývame. Čas určený pre náš magazín sme práve vyčerpali. Na vás však ešte čaká šport a maďarský magazín, po ktorých si pozrite aj magazín Plus z folklórneho prostredia. Ja sa na vás s novými reportážami teším opäť o týždeň. Dovtedy, dovidenia.